Bolo krásne letné popoludnie a malá Alenka sedela so svojou staršou sestrou na brehu potoka. Sestrička si čítala knihu bez obrázkov a Alenka sa neuveriteľne nudila. Premýšľala, čo by mohla robiť, keď zrazu z trávy vyskočil biely zajac. Bol celý upravený, mal vestu, vrecká a v ruke držal zlaté hodinky. Jejda, už je toľko hodín, prídem neskoro, zakričal a rozbehol sa k blízkej nore pod stromom. Alenka vyvalila oči. Králik, ktorý hovorí a nosí hodinky? Vzrušene vyskočila a bežala za ním. Keď dorazila k nore, bez váhania do nej skočila. Ale namiesto toho, aby spadla na zem, začala padať dole a dole, ako keby nemal koniec. Letela okolo knižníc, obrazov, lámp a dokonca aj okolo zaváraných pohárov s marmeládou. Pád trval tak dlho, že mala čas rozprávať sama so sebou. Nakoniec dopadla. Mäkká, ako keby pristála na hromade lístia. Ocitla sa v podivnej kamennej hale, plnej dverí všetkých veľkostí. Uprostred stál okrúhly stôl a na ňom malý zlatý kľúčik. Alenka kľúčom skúšala otvoriť rôzne dvere, ale žiadne nepasovali. Až si všimla maličké dvierka skryté za závesom. Kľúč tam pasoval. Za dvierkami uvidela najkrajšiu záhradu na svete, plnú farebných kvetín, fontán a čarovných stromov. Ale bola príliš veľká, aby sa mohla pretiahnuť. Potom objavila fľaštičku s nápisom Vypij ma. Opatrne sa napila a začala sa zmenšovať, až bola ako bábika. Hurá, teraz sa tam zmestí. Ale ouvej, zabudla kľúčik na stole a nemohla naň dosiahnuť. Po niekoľkých pokusoch, koláčikoch s nápisom Zjedz ma a ďalšom pití sa Alenka striedavo zväčšovala a zmenšovala, až sa jej podarilo nájsť správnu veľkosť. Prešla dvierkami a vošla do ríše divov. V čarovnom lese narazila na modrú húsenicu, ktorá sedela na hubke a fajčila vodnú fajku. Kto si? Spýtala sa jej húsenica so zavretými očami. Alenka zrozpačila. Po všetkých tých premenách si už nebola istá, kto vlastne je. Húsenica jej poradila. Zjedz jednu stranu huby a zmenšíš sa, druhú a vyrastieš. A tak si Alenka odlomila 2 kúsky a starostlivo ich schovala. Ďalej v lese stretla šklíbu, fialovú mačku s širokým úsmevom, ktorá sa objavovala a mizla, ako sa jej zachcelo. Kam mám ísť ďalej? Spýtala sa Alenka. Záleží na tom, kam chceš dôjsť, odpovedala tajomne mačka. To je mi jedno. Potom je jedno, kam pôjdeš. Alenka sa vydala smerom, ktorým jej poradila šklíba, a narazila na dlhý stôl pod stromom. Pri ňom sedeli kloboučník, březňák a ospalý plch. Pridej sa k nám, máme čaj, zvolali. Ale nebol to obyčajný čaj. Všetci spievali zmetené pesničky, presúvali sa z miesta na miesto a neustále si želali všetko najlepšie k nenarodeninám. Teda k dňu, ktorý nie je tvojim narodeninami. A tých je predsa viac ako jeden. Alenka sa čoskoro začala cítiť zmetená a rozhodla sa ísť ďalej. Nakoniec prišla do nádhernej záhrady plnej ruží. Tam stretla karty, ktoré maľovali biele ruže na červeno, pretože sa pomýlili a zasadili nesprávnu farbu a kráľovná srdcová by sa nahnevala. A tiež sa objavila kráľovna so zlatou korunou, s prísnym pohľadom a rada kričala: Odseknúť hlavu! Alenka sa však nenechala zastrašiť. Odmietla sa báť a odpovedala pokojne a rozumne. Kráľovná pozvala Alenku na hru kriketu, ale namiesto loptičiek boli ješkovia, namiesto pálok plameniaky a hráči boli úplne zmetení. Nakoniec sa konal súdny proces, pretože niekto zjedol kráľovnine obľúbené torty. Obžalovaným bol srdcový chlapec. Svedkovia hovorili jeden nezmysel za druhým. Sudcom bol sám kráľ, ale všetko bolo zmetené. Alenka začala znova rásť a čoskoro bola väčšia ako všetci v sále. Kráľovná zakričala: Odseknite jej hlavu! Ale Alenka sa rozosmiala. Vy ste len balíčky kariet, zvolala. A v tom okamihu sa všetko začalo točiť. Karty lietali vzduchom
A Alenka sa prebudila. Ležala pod stromom, jej sestrička stále čítala a okolo šumel vietor. Bol to len sen? Alenka sa usmiala. Možno. Ale čo ak nie? Svet je plný zázrakov a krás, keď sa naň pozeráte s otvoreným srdcom a zvedavosťou. A niekedy najväčšie dobrodružstvo začína tam, kde to nikto nečaká. Napríklad pri kmeni stromu. A zazvonil zvonec a rozprávky je koniec.